Zimná olympiáda 2026 v Miláne a Cortine priniesla návrat najlepších hokejistov planéty. NHL hráči späť pod 5 kruhmi, vypredané arény, obrovské očakávania. Slovensko vstupovalo do turnaja s rešpektom, ale aj s ambíciou nadviazať na historický bronz z Pekingu 2022. Mladá generácia už nebola len talentom, bola lídrom a skúsení hráči mali poslednú veľkú olympijskú šancu. Ako vyzerala slovenská cesta turnajom? Poďme si ju prejsť zápas po zápase. Úvod proti obhajcom zlata. Fínsko nastúpilo sebavedomo, no Slovensko hralo odvážne. Už od prvých minút bolo cítiť, že naši sa neboja. Prvý gól Slovenska prišiel po rýchlom prechode do útoku. Tvrdá strela spoza obrancu a Slovensko ide do vedenia. Fíni síce vyrovnali v presilovke, ale to bolo z ich strany všetko. V druhej tretine prišla explózia. 2 rýchle góly, agresívny forechecking, výborná práca pred bránou. Slovenský brankár zatváral dvere a fanúšikovia v aréne šaleli. Výsledok 4:1. Šok turnaja. Slovensko poráža Fínsko a vysiela jasný signál. Sme späť. Domáci Taliani bojovali ako o život. Atmosféra bola hlučná, hala hnala domácich dopredu. Slovensko inkasovalo, no nenechalo sa rozhodiť. Druhá tretina priniesla otočku. Presná kombinácia, strela z prvej, 2:1. Taliani sa však nevzdali a zápas smeroval do dramatického záveru. Rozhodujúci moment, rýchly protiútok 3 minúty pred koncom. Slovenský útočník zachoval chladnú hlavu a rozhodol. Zápas o prvé miesto v skupine. Švédi začali rýchlo a efektívne. Po prvej tretine sme prehrávali. Slovensko však ukázalo charakter. Zníženie po presilovke, tvrdé súboje, návrat do zápasu. Švédi však využili každú chybu a odskočili. Aj keď Slovensko prehralo 3-5 výkony z prvých 2 zápasov, znamenali výbornú pozíciu do play-off. Vyraďovacia fáza. Jeden zápas rozhoduje všetko. Slovensko nastúpilo koncentrovane. Rýchly gól v presilovke otvoril skóre. Potom prišla slovenská smršť. 3 góly v priebehu niekoľkých minút, kombinačná hra, presnosť, efektivita. Brankár opäť držal tým v kľúčových momentoch. Výsledok 6:2 bol dominantný výkon a postup do semifinále. Američania priniesli rýchlosť a individuálnu kvalitu. Už v prvej tretine sa dostali do vedenia. Slovensko sa snažilo hrať aktívne, podarilo sa znížiť, no USA mali odpoveď na všetko. Každú chybu potrestali. Napriek prehre 2:6 si Slovensko vyslúžilo rešpekt. Čakal nás ešte jeden boj, o bronz. Odveta proti Fínsku. Tentoraz išlo o medailu. Prvá tretina bola vyrovnaná, druhá však patrila Fínom. Rýchle góly, tlak, skúsenosť. Slovensko sa snažilo vrátiť do zápasu, podarilo sa znížiť, no v závere prišla fínska poistka a potom ďalšie góly. Konečný výsledok 1:6 znamenal, že Slovensko končí štvrté. Aj keď medaila tentoraz neprišla, Slovensko opäť ukázalo, že patrí medzi svetovú elitu. Výhry nad favoritmi, dominantné štvrťfinále a bojovnosť až do konca. ZOH 2026 neboli o sklamaní. Boli o raste, o novej generácii a o tom, že slovenský hokej má budúcnosť. Olympiáda nikdy nie je len o medailách. Nikdy to nie je iba o tom, kto stojí na stupni víťazov a kto odchádza so sklopenou hlavou. Je to o ceste. O tých malých momentoch, ktoré si možno ani neuvedomíme. O prvom striedaní, o prvom hite pri mantineli, o prvom góle, ktorý rozjasní oči tisícom fanúšikov doma pred televízormi. Keď Slovensko nastúpilo na ľad v Miláne a Cortine, neboli to len hráči v dresoch s dvojkrížom. Boli to chlapci, ktorí kedysi stáli na zamrznutých ihriskách, na malých zimákoch, kde ich rodičia mrzli na tribúnach. Boli to sny, ktoré začali niekde v malom meste, možno na sídlisku, možno na dedínskom štadióne a zrazu stáli pod olympijskými kruhmi. Každý zákrok brankára, každá zblokovaná strela, každý návrat do obrany, keď už dochádzali sily, to všetko bolo viac než len hra. Bolo to srdce, bolo to Slovensko. Možno sme tentoraz neodchádzali so zlatom. Možno sme necítili váhu medaily na krku. Ale cítili sme niečo iné. Hrdosť. Hrdosť nad tým, ktorý bojoval. Hrdosť na generáciu, ktorá sa nebála postaviť tým najlepším. Hrdosť na to, že keď zaznela hymna, každý jeden hráč mal slzy v očiach. A možno práve v tom je sila športu. Nie v dokonalosti, nie v bezchybnosti,
ale v odvahe postaviť sa, keď padneš. V tom, že ideš ďalej, aj keď to bolí. Olympiáda 2026 nám nepriniesla len výsledky do štatistík. Priniesla príbehy, priniesla momenty, ktoré si budeme pamätať, víťazstvo nad favoritom, radosť po postupe, potlesk fanúšikov, ktorí verili až do poslednej sekundy. A možno raz, o pár rokov, sa na tento turnaj budeme pozerať ako na začiatok niečoho ešte väčšieho. Ako na moment, keď nová generácia definitívne prevzala štafetu. Keď sa z talentov stali lídri. Keď sa z chlapcov stali muži. Slovenský hokej žije, dýcha, rastie a my budeme vždy stáť za ním. Pretože nejde len o góly. Nejde len o výsledky. Ide o znak na hrudi. O krajinu, ktorú reprezentuješ. O deti, ktoré ťa sledujú a snívajú, že raz budú stáť tam, kde stojíš ty. Ďakujeme, chalani. Za bojovnosť, za emócie, za to, že sme mohli veriť. A vieme jedno. Tento príbeh sa nekončí. Toto je len ďalšia kapitola. Slovensko ide ďalej. Slovenskí lídri v produktivite Juraj Slavkovský, 8 bodov, 4+4. Najproduktívnejší Slovák na turnaji, Slavkovský sa opäť dokázal presadiť medzi najlepšími kanoniermi celej olympiády s 4 gólmi a 4 asistenciami v 6 dueloch. Jeho kombinácia sily a techniky bola kľúčová pre slovenské ofenzívne momenty. Dalibor Dvorský, 6 bodov, 3+3. Dvorský bol dynamický útočník, ktorý pridával energiu a kreatívnu hru do útoku s 3 gólmi a 3 asistenciami. Pavol Regenda, 5 bodov, 3+2. Silný fyzický hráč, ktorý premieňal šance a dával Slovensku dôležité góly. Adam Ružička, 5 bodov, 2+3. Ružička bol stabilným tvorcom hry, zlepšoval prieniky a tvoril kombinačné situácie. Na zimných olympijských hrách 2026 patrila medzi najlepších aj slovenská brankárska opora. Connor Hellebuyck, USA. Najvyššia úspešnosť zákrokov a dominoval počas celého turnaja. Druhý Leonardo Genoni, Švajčiarsko, vynikajúci v prerušovaných situáciách. Tretí Juuse Saros, Fínsko, stabilná opora bronzového tímu s dlhým časom na ľade. Štvrtý Samuel Hlavaj, Slovensko, druhý najlepší Slovák v percentách zákrokov, stabilným výkonom vo väčšine zápasov. All-Star Team, ZOH 2026. Na základe oficiálnych štatistík a hodnotení IHF Olympijského výboru zohľadňuje najlepších hráčov v jednotlivých pozíciách. Bol zostavený prestížny All-Star Team, All-Star útočníci Connor McDavid, Kanada, Macklin Celebrini, Kanada, elitná ofenzíva, Juraj Slavkovský, Slovensko. Jediný Európan v All-Star tíme vďaka výkonu a produktivite medzi elitou turnaja. All-Star obrancovia Quinn Hughes, USA, výborný tvorca hry, Nathan MacKinnon, Kanada, hoci útočník, bol v hodnoteniach medzi obrancami lomka kľúčovými hráčmi. All-Star brankár Connor Hellebuyck, USA, nezastaviteľný v rozhodujúcich momentoch a brankár, ktorý dominoval na medailovom turnaji. Zhrnutie štatistík Slovenska, Slavkovský ako lídrom Slovenska. Najproduktívnejší hráč tímu Slovensko. V All-Star tíme jediný Európan. Po boku elitných hviezd svetového hokeja. Samuel Hlavaj ako stabilná opora. Jeden z najlepších brankárov turnaja podľa percenta zákrokov. Aj v zápasoch, kde Slovensko prehralo, potiahol tým výkonmi, ktoré z neho spravili rešpektovaného gólmana na ZOH 2026. Slovensko opäť ukázalo, že patrí medzi hokejovú elitu. Bojovali sme, padali sme, vstávali sme. Prežívali sme radosť aj sklamanie. Ale jedno zostáva isté, keď hrá Slovensko, bije jedno srdce. Ak si aj ty cítil tú hrdosť, keď zaznela naša hymna. Ak si prežíval každý gól, každý zákrok, každý moment napätia, tak daj tomuto videu like, podporíš tým nielen tento kanál, ale aj ďalšie hokejové videá, ktoré pre teba budem robiť. Nezabudni dať odber, aby ti neušiel žiadny ďalší hokejový príbeh. Či už z reprezentácie NHL alebo zákulisia slovenského hokeja. A napíš do komentára, ktorý moment z Olympiády 2026 bol pre teba najsilnejší. Bol to úvodný triumf, postup do semifinále alebo výkon našich lídrov. Čítam všetky komentáre a rád si s tebou pokecám o hokeji. Ďakujem, že si dopozeral až sem. Slovensko ide ďalej
a my ideme spolu s ním. Ak sa ti toto zhrnutie páčilo, nezabudni dať like, odber a napíš do komentára, ktorý moment z turnaja bol pre teba najsilnejší. Vidíme sa pri ďalšom videu.